Toto je veľmi dobrá príležitosť, kde môžem využívať aj svoju prax, ktorú som nadobudla v rámci štúdia. Môžem pomáhať niekomu a verím, že to pôjde ďalej, to dobro, ktoré vlastne ja konám, takže aj tie deti to raz možno budú tiež. Naučila som sa komunikovať s deťmi, organizovať čas, pripravovať sa na to doučovanie. Ak máš rád deti a chcel by si s nimi pracovať, tak nám príď určite pomôcť, pretože práca s nimi je naozaj zábavná, niekedy aj náročná, ale vždy deti dokážu úprimne vyjadriť to, čo cítia a vedia ťa odmeniť svojim úsmevom a vďačnosťou.